Čaute ľudia, moje meno je Tomáš a sledujete ďalšie video na kryptokanáli. Dnes vám ukážem kryptomeny, ktoré vám budú platiť za to, že ich budete hodlovať. V tomto prípade vlastníctvo minci danej kryptomeny ti prináša dividendy. Buď v samotnej kryptomene, alebo v nejakej inej kryptomene, ktorá je na to určená. Napríklad, ak vlastníš kryptomenu NEO, tak dostávaš dividendu vo forme kryptomeny GAS. Možno sa pýtaš, koľko je to ročné a či sa na tom vlastne dá zarobiť. Sú kryptomeny, kde môžeš stejkovaním zarobiť 1%, ale aj 10% ročne. Čiže je to niečo podobné ako akcie klasických firiem, ktoré vyplácajú dividendy. Napríklad spoločnosť Apple každý štvrť rok vypláca dividendy vlastníkom, čiže ak vlastníš aspoň jednu akciu Apple, tak každé 3 mesiace dostaneš podiel na zisku spoločnosti Apple vo forme dividend. Oplatí sa to? Je dosť možné, že by si tradovaním dokázal zarobiť viacej ako samotným hodlovaním danej kryptomeny. V každom prípade, ak chceš mať jednoduchší život a nechceš sledovať grafy každý deň a sledovať, kedy čo kúpiť a kedy čo predať, tak možno hodlovanie kryptomien s možnosťou dividend vo forme stejkovania je celkom zaujímavý spôsob investície. Ak veríš v nejakú kryptomenu dlhodobo, tak jej vďaka dividendám budeš mať trošku viac, lebo keď ti každý rok pribudne 5% kusov danej kryptomeny, tak sa ti vlastne množstvo tej kryptomeny bude pomaličky zväčšovať. V každom prípade, ak by si investoval do dobrých kryptomien, ktorých hodnota bude rásť a zároveň ti každý rok pár percent kryptomien pribudne vďaka stejkovaniu, tak dlhodobého hľadiska určite zarobíš viacej ako na termínovanom účte v banke. Na začiatku samozrejme musíš investovať. Niektoré kryptomeny vyžadujú obrovskú investíciu, aby si vôbec mohol dostávať dividendy. Naopak pri iných kryptomenách ti stačí teoreticky kúpiť jeden kus danej kryptomeny alebo aj menej a môžeš sa radovať, že ti prichádzajú dividendy. Predtým ako vám ukážem konkrétnych 10 kryptomien, na ktorých môžete zarábať dividendy, si to vysvetlíme na nejakom veľmi všeobecnom príklade. Poprvé, musíš vlastniť istý počet kusov danej kryptomeny. Musíš ju mať v oficiálne podporovanej peňaženke, ktorá túto funkciu, že budeš dostávať dividendu, umožňuje. Po tretie, niektoré kryptomeny pre Proof of Stake vyžadujú, aby tvoj wallet bol online. Čo to znamená? Peňaženka musí byť pripojená na internet a musí byť online stále, keď stejkuje. To znamená, ak vypneš peňaženku, prípadne vypneš počítač, tak daná kryptomena prestane stejkovať na tvoj účet. Nie všetky kryptomeny však vyžadujú, aby tvoja peňaženka bola online. Ukážem vám 2 kryptomeny alebo 3 kryptomeny, no proste ukážem vám nejaké kryptomeny, ktoré umožňujú získavať dividendy aj bez toho, aby vaša peňaženka bola stále pripojená online na internet. A teraz ideme na konkrétne príklady. Hneď po zvučke kryptokanálu si pozrieme 10 kryptomien, ktoré ti umožnia získavať dividendy. Ešte predtým dôležité upozornenie. Nie som finančný a ani investičný poradca a toto video nepovažujte za finančné či investičné poradenstvo. A tu je tých slúbených 10 kryptomien z Proof of Stake alebo s možnosťou byť masternode a zarábať dividendy z danej kryptomeny. Ešte predtým by som sa chcel poďakovať Radkovi Štremchovi, ktorý mi pomáhal pri tomto videu a pomáhal mi so zbieraním podkladov k jednotlivým kryptomenám k tomuto videu. A teraz ideme na to. 10 slúbených kryptomien podľa ABCD, respektíve 9 kryptomien podľa ABCD a 1/10 taká bonusová na záver. Kryptomena ARK. ARK je prepájač ostatných kryptomien. V budúcnosti by chceli vytvoriť nejaký taký systém, ktorý vám umožní prepojiť mnohé kryptomeny. Či sa im to podarí alebo nie, uvidíme. V každom prípade v tomto momente umožňujú Proof of Stake. Minimálny počet mincí ARKu, ktoré potrebujete na to, aby ste mohli získavať dividendy, je ľubovoľný. To znamená, že vám pokojne stačí aj jeden kus danej kryptomeny, aby ste získavali dividendu. Je to delegovaný Proof of Stake, čiže nestejkujete vy sami, ale nejaký delegát, ktorého si vyberiete. Funguje to tým spôsobom, že si vyberiete delegáta, zaplatíte poplatok, ktorý je, mám pocit, 1 ARK. Vy si vyberete, ktorého delegáta chcete, aby stejkoval za vás. A tento delegát vám bude do vašej peňaženky posielať vašu dividendu v nejakých pravidelných intervaloch. Na to, aby ste to mohli robiť, potrebujete mať oficiálnu peňaženku, konkrétne ARK Client. Ten si stiahnete z oficiálnej stránky kryptomeny ARK.
Výhodou Proof of Stake ARKu, na rozdiel od iných kryptomien, ktoré spomeniem ešte ďalej v tomto videu, je to, že nemusíte byť online. Môžete byť pokojne offline a nemusíte mať zapnutý ARK client, respektíve nemusíte mať zapnutú tú peňaženku stále. Dole v popise tohto videa je kalkulačka na výpočet dividendy ARKu. Je to linka na Google Drive, kde si môžete napísať, koľko ARKov máte a odhadnúť, koľko cca ARKov by ste mohli mesačne alebo ročne zarobiť. A zároveň tam nájdete zoznam delegátov. V prípade každého delegáta sú nejaké trošku iné podmienky, každý delegát má iné pravidlá. Keď pôjdeme na koniec tejto tabulky, tak tu máme odhadované týždenné výnosy v ARKoch. Čiže v prípade tých 1000 ARKov by som u tohto delegáta prvého dostal 1,85 každý deň, respektíve 96,55 ročne. Ale napríklad u tohto delegáta, ktorý sa volá Del, by som dokonca dostal 101,95. U tohto by som dostal 74. Čiže väčšina tých delegátov má okolo 9 až 10%. Kde kúpiť ARK? Môžete ho kúpiť napríklad na mojej obľúbenej burze Binance. Tu je linka na Binance www.bit.ly/Binance_com. Ďalšou kryptomenou je Dash. Možno ste o ňom počuli. Dash sú vlastne digitálne peniaze. Oni sa sami prezývajú digitálny cash. Odtiaľ vznikla skratka Dash. Dash nie je úplne ten klasický Proof of Stake, ale umožňuje mať masternódov a masternódy získavajú podiel na zisku z transakcií. Nevýhoda je však jedna. Je treba 1000 kusov kryptomeny Dash na to, aby ste sa stali masternódom. Pri aktuálnych cenách, keď Dash stojí okolo $300, to znamená, že by ste museli investovať 300 000 amerických dolárov do Dashu, aby ste získavali staky vo výške 7,5% vyplacanou v Dashu. Na to budeš potrebovať desktopovú peňaženku Dash a táto peňaženka musí byť stále online, aby stakeovala. Burzy nepodporujú stakeovanie Dashu, to znamená, ak chceš získavať dividendu, musíš mať uložený Dash vo svojej peňaženke. Kde môžeš kúpiť kryptomenu Dash? Môžeš ju kúpiť napríklad na Binance, Bitfinex, Kraken a KuCoin. Ďalšou kryptomenou, ktorá umožňuje Proof of Stake, je NAV. Je to malá kryptomena, ktorej market cap je iba 55 miliónov amerických dolárov. Minimálny počet kusov NAVu na to, aby si mohol stakeovať, je ľubovoľný. Jeden NAV v súčasnosti stojí menej ako $1. Kryptomena NAV momentálne sľubuje výnos približne 5% ročne vo forme stakeovania. Samozrejme, tento výnos nie len tu, ale v prípade všetkých kryptomien sa môže meniť. Tieto čísla, ktoré uvádzam, sú platné v tomto momente, keď natáčam toto video. Pokojne sa môže stať, že o pol roka budú tie percentá vyššie alebo aj nižšie. Na to, aby si mohol stakeovať NAVy, potrebuješ mať kryptomeny uložené v desktopovej peňaženke NowCoin Desktop Wallet, ktorá umožňuje claimovať tieto dividendy. A pozor, treba, aby táto peňaženka bola stále online. Čiže na rozdiel od ARKu, kde môže byť offline, lebo za teba stakeuje delegát, ktorého si vybral. V prípade NAVu stakeuješ sám, čiže tvoj wallet musí byť online na internete. Pokiaľ sa odpojíš z internetu, respektíve vypneš peňaženku, tak nebudeš stakeovať. NAV si môžeš kúpiť napríklad na týchto burzách Binance, Upbit, Bittrex alebo Poloniex. Ďalšia kryptomena má skratku Neblo a to je Neblio. Tvorcovia tejto kryptomeny sa snažia vytvárať open sourceové aplikácie na blockchaine pre veľkých firemných klientov. Minimálny počet kusov Neblia, ktoré potrebuješ na to, aby si mohol stakeovať, je 0, respektíve je ľubovoľný, čiže môžeš stakeovať aj pri jednom kuse alebo 10 kusov alebo 55 kusov Neblia. Jeden kus Neblia momentálne stojí okolo 8 amerických dolárov a Neblio sľubuje dividendu vo výške 10% ročne. Kalkulačku na výpočet dividend nájdeš na stránke nebliostats.com/kalkulator.php. Kalkulačka Neblio vyzerá takto. V tomto okienku je, že koľko Nebliov vlastním, čiže v prípade, že mám 1000 Nebliov, tak za 30 dní budem mať 1008,25 Neblia, za jeden rok budem mať 1105 Nebliov a 17 Nebliocentíkov. Do tohto okienka 1000 si samozrejme napíšeš, koľko Nebliov vlastníš. Čiže ak ja vlastním napríklad 200 kusov Neblia, tak o 30 dní budem mať 201,65 a za rok budem mať 221 kusov Neblia. Claimovať Neblio môžeš iba v peňaženke a potrebuješ vlastniť kryptomenu minimálne 24 hodín. Ak ťa toto celé zaujalo a chceš Neblio, tak si ho môžeš kúpiť na Binance alebo napríklad na KuCoine. Ďalšou kryptomenou, z ktorej môžeš stakeovať kryptomeny, je NIO. NIO je niečo ako čínske Ethereum, je to platforma, na ktorej môžeš vytvárať nové tokeny, ktoré nie sú ERC20 token, ale volajú sa NEP5 token. V každom prípade minimálny počet kusov NIO, ktoré potrebuješ na to, aby si mohol stakeovať, je 1 NEO. Teoreticky sa možno dá stakeovať aj s menším počtom kusov NEO, ale pokiaľ si chceš poslať NEO do svojej peňaženky, tak môžeš posielať iba celé čísla. To znamená, nemôžeš si do peňaženky poslať 0,5 NEA, alebo 0,2 NEA, alebo 1,8 NEA. Môžeš si poslať do peňaženky len celé kusy NEA, čiže 1
jeden kus, 2 kusy, 3 kusy. V tomto prípade, ak chceš claimovať v peňaženke, potrebuješ minimálne 1 neo. V súčasnosti 1 neo stojí okolo 54 amerických dolárov a ročne neo sľubuje cca 3% výnos, ktorý vypláca v kryptomene GAS. Na to, aby si mohol claimovať dividendu NEA, potrebuješ peňaženku. Peňaženku napríklad Neon Wallet si vieš stiahnuť z oficiálnej stránky NEA, čiže www.neo.org, kde si nájdeš sekciu download alebo peňaženky, čiže wallety, a tam si nájdeš wallet pre svoj operačný systém. Obrovskou výhodou NEA oproti ostatným proof of stakeom je to, že nemusíš byť online. Netreba byť online. Tvoja peňaženka stakeuje, aj keď si offline. Stačí, že vlastníš NEO a máš ich uložené vo svojej peňaženke a pokojne tú peňaženku môžeš zavrieť, otvoriť ju raz za mesiac, alebo raz za pol roka, alebo raz za 3 dní a nájdeš tam nové gasy, ktoré si vieš claimnúť a získať. Funguje to tým spôsobom, že v peňaženke uvidíš počet kusov NEO, ktoré tam máš, a pod tým uvidíš, koľko gasu si vieš claimnúť. Klikneš na tlačítko claim a o pár sekúnd alebo o minútku sa ti objavie aj dané gasy, ktoré si claimol, čiže ti pribudnú. Kalkulačka na výpočet dividendy je na stránke www.neotogas.com. Na stránke neotogas.com si napíšeš, koľko kusov NEA vlastníš, a táto stránka ti vypočíta, aká dividenda by ti približne mohla chodiť. Napríklad vymyslím si, máš 22 kusov NEA, klikneš na výpočet a stránka ti vypočíta, koľko by si mohol zarábať na dividendách. V tomto momente, keby som mal 22 NEO, tak by som dostával každý deň 0,062 gasu, čiže za týždeň by to bolo 0,04, za mesiac by to bolo 0,19 a za rok by to bolo 2,25 gasu. Keď kliknem na tlačítko USD, tak mi ukáže, aké približné dividendy sú v prepočte na americké doláre. Keby som napríklad vlastnil, 300 NEO, čo už celkom veľký balíček, tak by mi to vychádzalo, že mi ročne pribudne 30,7 a v amerických dolároch by to bolo 483 amerických dolárov dividenda každý rok. Bez toho, aby som niečo robil. V prípade NEO je tu ešte jedna výhoda, možnosť claimovať dividendy aj na niektorých burzách. Konkrétne napríklad burzy Binance a KuCoin pripisujú dividendy. To znamená, ak máš NEO uložené na burze Binance alebo KuCoin, tak budeš dostávať dividendy. Na burze Binance budeš dostávať dividendu raz mesačne, ale vo walete si ju môžeš claimovať kedykoľvek, čiže kľudne aj niekoľkokrát denne alebo niekoľkokrát mesačne. Ďalšou kryptomenou, ktorá má zaujímavé dividendy, je OK. OK Cash. Je to strašne maličká kryptomena, ktorá sa nezmestí ani do prvých top 200-300 kryptomien. Jej celkový market cap je v súčasnosti 9 miliónov amerických dolárov. Minimálny počet kusov mincí, ktoré potrebuješ na to, aby si mohol claimovať, je 1 OK, ktorý v súčasnosti stojí 0,125 amerického dolára. OK sľubuje 10% výnos ročné. Na to, aby si mohol claimovať, potrebuješ OK Cash Desktop Wallet, čiže peňaženku v počítači, a v nej mať samozrejme kryptomenu OK. Burzy nepodporujú stakeovanie OK Cashu. Pozor, táto kryptomena nemá nič spoločné s burzou OKX. Kde sa dá kúpiť? Dá sa kúpiť na Upbite, Bitrexe alebo CryptoPea. Ďalšou kryptomenou, ktorá ponúka proof of stake a možnosť získavať dividendy, je PIVX. PIVX je anonymná privacy coin, čiže anonymná kryptomena, ktorá ti umožňuje platiť anonymne, podobne ako Monero či Verge. Na rozdiel od nich však PIVX umožňuje proof of stake. Teoreticky nepotrebuješ mať veľa PIVXov na to, aby si mohol stakeovať. Potrebuješ aspoň jeden PIVX na to, aby si dostával 4,8% výnos ročne. Pokiaľ by si mal 10 000 PIVXov, tak by si sa mohol stať masternodom a v tom prípade budeš dostávať dokonca 5% výnos ročne. Jeden PIVX v súčasnosti stojí 3,9 amerického dolára, čiže ak by si chcel byť masternodom, stálo by toto 39 000 amerických dolárov, aby si mohol kúpiť 10 000 PIVXov. Na to, aby si mohol stakeovať, potrebuješ PIVX desktopovú peňaženku a táto by mala byť stále online. Burzy nepodporujú stakeovanie PIVXu. Kúpiť sa dá napríklad na Binance, Bitrex, Upbit alebo poľskej burze AbuCoins. Tu je kalkulačka na výpočet dividend, keď vlastníš PIVX. Máme tu príklad, keď vlastníš 10 000 kusov PIVXu. Je to prepočítané na americké doláre. Zelené znamená, že si masternode, že si jeden masternode, a modré znamená, že stakeuješ. V prípade masternodu je odmena 2,39 PIVXu, v prípade stakeovania je odmena 2,11 PIVXu. Priemerný čas čakania na získanie tej dividendy je 1,43 dňa, alebo v prípade stakeovania je to 1,54 dňa. Priemerný mesačný výnos by v tomto prípade mohol byť 50,21 PIVXu, čo by bolo cca $200. V prípade stakeovania, čiže nie si masternode,
by to bolo 41,26 pivixu, čo je $162. Pozrieme sa na to, keby si mal napríklad 1000 pivixov. V prípade 1000 pivixov máš 0 masternodov, pretože máš málo pivixov. Čiže dostávaš iba túto stakingovú sadzbu, tam je tá menšia sadzba, tam je 2,11 pivixu a dostal by si ich približne za 15,38 dňa. Keby si mal 200 pivixov, 200 pivixov je približne nejakých $800 pri súčasných cenách, tak by si odmenu 2,11 pivixu dostal v približne priemerne za každých 77 dní. Keby si vlastnil napríklad 10 pivixov, či $39 amerických by ťa to stalo, tak by si odmenu dostal jedenkrát za približne 1537 dní. Takže pokiaľ chceš stejkovať, tak radšej stejkuj s väčším množstvom pivixov alebo skús nejakú inú kryptomenu, ktorá vypláca síce menšie čiastky, ale pravidelnejšie. RDD, čiže RDD Coin s 2 Dčkami. Je to kryptomena, ktorá umožňuje platby medzi rôznymi sociálnymi sieťami. Minimálny počet kusov na stejkovanie Redcoinu je ľubovoľný. Jeden Redcoin stojí strašne maličko, momentálne je to $0,005 amerického dolára, čiže polovicu 1 centu. Sľubuje cca 5% výnos ročne a na to, aby si mohol stejkovať, potrebuješ Redcoin Wallet. A táto walletka by mala byť online. Redcoin sa dá kúpiť napríklad na Upbite, Bitrexe alebo CryptoPea. Kalkulačka na výpočet dividend Redcoinu je na tejto adrese, linku nájdeš samozrejme dolu v popise tohto videa. Takto vyzerá kalkulačka na výpočet Proof of Stake v Redcoine, je to približne 5 až 6% výnos. Keby sme mali napríklad 1000 Redcoinov, tak my sme dostali 51 Redcoinov ročne alebo 0,98 Redcoinu mesačne, týždenne. Pozor! V prípade Redcoinu stejkovanie nie je úplne pravidelné. Stejkovanie je čosi ako lotéria. Každá minca, ktorú vlastníš, je niečo ako lístok do lotérie. Stejkovanie je úplne náhodné, čiže môže sa stať, že niečo vystejkuješ alebo nevystejkuješ nič. Staršie coiny, ktoré vlastníš dlhšiu dobu, majú väčšiu pravdepodobnosť, že budú vyžrebované. Čiže čím dlhšie budeš vlastniť coin Redcoinu, tým je väčšia pravdepodobnosť, že niečo vystejkuješ. Keď budeš míňať Redcoiny, tak ako prvé sa budú míňať tie najstaršie Redcoiny, ktoré najdlhšie vlastníš. RDD Coin nie je Redcoin. To sú dva coiny, ktoré majú veľmi podobný názov. Tento Redcoin má 2 Dčka, RDD Coin. Čiže podobne ako v seriáli Českej televízie Marta a Viera bolo LEEF.cz s 3 Ečkami, tak RDD Coin je s 2 Dčkami. Ty piješ syru? Zvyšuju si šťavnatost. Já bych byla pro, abych se teď hned mohla vrátit do kanceláře a dřít tam jako kůň až do úmoru. Ďalšou kryptomenou, ktorá umožňuje stejkovanie, je Stratis, skrátko má Strat. Je to decentralizovaný systém aplikácií, ktoré sú napísané v programovacom jazyku C#, taká mriežka a C. Minimálny počet na stejkovanie je vraj 0, respektíve ľubovoľný počet. Jeden kus Stratu v súčasnosti stojí 3,86 amerického doláru. Výnos je cca 1,5% ročne. Na to, aby si mohol stejkovať Stratis, potrebuješ Stratis Desktop Wallet, ktorý by mal byť stále online. Čiže na to, aby si mohol stejkovať, potrebuješ peňaženku, v ktorej bude Stratis a táto peňaženka bude stále online. Jednotlivé burzy nepodporujú stejkovanie Stratisu, čiže ak chceš dividendy Stratisu, potrebuješ mať mince uložené v príslušnej peňaženke. Kde sa dá kúpiť Stratis? Napríklad na Binance, Bittrex alebo Poloniex. Kalkulačka na výpočet dividend je na stránke www.stratispool.com. Stratispool vyzerá takto a na spodku tej stránky je Stratis Calculator, čiže tu si napíšeme, koľko Stratisov máme, napríklad máme 100 Stratisov a keď máme 100 Stratisov, tak by sme ročne dostali cca 1,5%, čiže 1,46 Stratisu. Ak by sme vlastnili 1000 Stratusov, ktoré majú hodnotu približne $3896, tak by sme dostali 14,6 Stratisov. Mně je to úplně úzko. Na úzkosti je nejlepší punčák. Posledná 10. kryptomena, ktorú chcem spomenúť, je to taká špecialitka. Nie je to v pravom slova zmysle Proof of Stake,
ale môžete dostávať dividendu a dokonca môžete dostávať dividendu v mnohých kryptomenách. Je to KCS. Ak je tu niekto skôr narodený, ktorý ešte pamätá Československo, tak v Československu tuším peniaze sa volali KCS. Táto je bez diakritiky KCS a je to KuCoin Shares. A sú to dividendy z kryptoburzy, konkrétne z kryptoburzy KuCoin.com. Táto burza platí dividendy ľuďom, ktorí vlastnia KuCoin Share a konkrétne vypláca nejaký podiel z poplatkov, ktoré iní ľudia platia na burze zo všetkých obchodov, ktoré sa na burze realizujú, zo všetkých kryptomien. Na to, aby si mohol dostávať dividendu, potrebuješ minimálne 6 kusov kryptomeny KuCoin Share. Momentálne týchto 6 kusov by stálo okolo nejakých 15-16 amerických dolárov. To je cena za všetkých 6 kusov, nie za jeden kus. Funguje to tým spôsobom, že všetky poplatky z nejakých obchodov, napríklad všetky poplatky z Etherea, za daný deň rozdelia medzi všetkých vlastníkov KuCoin Shareov, ktorí držia KuCoin Share na burze v pomere, v akom držia KuCoin Share. Čiže ak niekto vlastní napríklad 10 kusov KuCoin Shareu, tak dostane pochopiteľne menší podiel ako ten, kto má 100 kusov KuCoin Shareu. Dividendy sú vyplácané každý deň. Pozor, to neznamená, že každý deň dostaneš dividendy. Môže sa stať, že máš tak málo kryptomien, že ti nevyjde každý deň tá dividenda. Môže sa stať, že napríklad jeden deň dostaneš, vymyslím si, 0,02 Etherea, druhý deň dostaneš 0,018 Etherea, ďalší deň nedostaneš nič z Etherea, pretože si pod nejakým minimum na výplatu. Čiže ak tvoj podiel je menší ako tá minimálna suma, ktorú oni posielajú, tak nedostaneš žiadnu dividendu. Čiže osobne si myslím, že ak budeš mať napríklad 6 KuCoin Shareov, tak sa môže stať, že niektoré dni nedostaneš žiadnu dividendu, lebo tvoj podiel by bol strašne malý. Ak chceš dostávať dividendu z KuCoin Shareov, tak ich musíš držať na burze. Pochopiteľne, ak si chceš KuCoin Share kúpiť, tak by si ich mal kúpiť na burze KuCoin.com. A to je skoro všetko. Ešte vám ukážem zo pár ďalších kryptomien. Ethereum sa chystá v blízkej budúcnosti prejsť na Proof of Stake, čiže by mal vyplácať tiež dividendy. Omise Go by chcelo v budúcnosti v rámci Proof of Stake vyplácať dividendu v Etherea. Lisk by mal mať delegovaný Proof of Stake. Tieto kryptomeny majú alebo chystajú Proof of Stake v budúcnosti. To je na dnes všetko. Dúfam, že sa ti toto video páčilo a ak sa ti páčilo, tak ma veľmi poteší, ak dáš like tomuto videu, prípadne napíšeš nejaký komentár pod toto video. Ak ma chceš sledovať na sociálnych sieťach, tu je môj Telegram, moja oficiálna skupina v kryptokanálu na Facebooku, skupina pre začiatočníkov na Facebooku CryptoStart, môj Discord na diskutovanie, kryptokanál na Twitteri alebo aj kryptokanál na Instagrame, kde som minule skúšal vysielať live video a možno, že urobím ešte niekedy ďalšie live video. To je na dnes skutočne všetko. Ďakujem, že si pozeral toto video a zostaň verný kryptokanálu. Pozri si aj moje ďalšie videá na kryptokanály a ak ešte neodoberáš môj kanál, tak nezabudni kliknúť na tlačítko odoberať.